Dom detí a mládeže vo svete je jedným z mimoškolských zariadení pre využívanie voľného času detí a mládeže. V pestrej palete krúžkov majú deti možnosť rozvíjať svoje záujmy a talent a správne využívať svoj voľný čas. V zariadení sú vytvorené podmienky na jazykové vzdelávanie. Prípravky z jazyka nemeckého a anglického navštevujú deti 3. a 4. ročníka základných škôl. Už tradične pracujú v dome aj krúžky technické. Z nich letecko-plastikovo-modelársky, krúžok programovania. Dievčatá so záujmom o ručné práce navštevujú klub dievčat. Veľký záujem majú deti o športové krúžky a práve preto zriadili v dome detí basketbal pre chlapcov, basketbal pre dievčatá, karate a krúžok plávania. Šachový a badmintonový sú v tomto školskom roku novinkou. Pre deti s ortopedickými chybami už niekoľko rokov pracuje krúžok rehabilitačného plávania. Všetky tieto krúžky vedú okrem interných pracovníčok domu aj zanietení externí pracovníci, odborníci z rôznych oblastí. Záujmové krúžky to je pravidelná činnosť. Pre deti sa ale organizujú aj rôzne súťaže, kvízy a celomestské podujatia v spolupráci s kultúrnym strediskom, školami a inými inštitúciami. Napríklad Deň detskej radosti, karneval, letné tábory, prázdninová činnosť a ďalšie. Ukazuje sa však potreba vytvárať nové krúžky s netradičnou náplňou, len sú na to potrebné financie a väčšie priestory. Túto činnosť detí podporujú mnohí sponzori, ktorí prispeli finančne a budú vítaní aj ďalší, aby mohli naše deti užitočne využívať voľné chvíle po vyučovaní. V 16. marca sa uskutočnila v Centre voľného času vo Svite verejná súťaž papierových modelov. Zúčastnili sa jej chlapci vo veku od 6 do 18 rokov a súťažili v 6 kategóriách. Ich šikovnosť sa prejavila v prekrásnych modeloch lietadiel, lodí, rôznych strojov, budov a figúrok. Rozhodcovia mali veľmi ťažkú prácu určiť víťazov. Najlepší v 4 kategóriách bol Peter Knut zo základnej školy na ulici Komenského. Najstarší a druhý najlepší skončil Pavol Jahoda z gymnázia v Poprade. Ďalší šikovní a ohodnotení boli Michal Papcún zo Stredného odborného učilišťa chemického, Martin Hudák zo základnej školy na Komenského ulici, Matúš Ondík zo základnej školy na ulici Mieru, Daniel Masaryk z gymnázia v Poprade, Marek Pristač zo základnej školy na ulici Komenského, Roman Karabáš zo základnej školy na ulici Mieru a Richard Rudkaj zo Stredného odborného učilišťa chemického vo Svite. Vecné ceny víťazom venoval klub plastikových modelárov Poprad Svit, za čo im patrí srdečné poďakovanie. Nuže na záver vám ešte chceme, milí diváci, oznámiť, že na základe vyhlášky Ministerstva školstva a vedy je premenovaný Dom detí a mládeže na Centrum voľného času vo Svite. Naďalej zameriava svoju činnosť na záujmovú činnosť vo voľnom čase detí a mládeže, organizovanie rôznych zábavných súťaží, kvízov, turnajov a na prázdninovú činnosť. Centrum voľného času detí a mládeže vo Svite zorganizovalo dňa 8. apríla druhý ročník šachového turnaja žiackych družstiev zaratúvaného do Veľkej ceny Slovenska, ktorého sa zúčastnilo 14 družstiev z východného a stredného Slovenska. Hrálo sa švajčiarskym systémom 2x30 minút na 5 kôl. Tohto turnaja sa zúčastnili aj naši mladí šachisti, ktorých vedie pán Milan Peter.
Turnaj mal vysokú šachovú úroveň a poďakovanie patrí organizátorom, ako aj sponzorom. Fotoateliér Anna Pálešová, ako aj Chemosvit Chem akciová spoločnosť, ktorí pre najlepšie kolektívy venovali vecné ceny. Z tohto turnaja si víťazstvo odniesli hráči Tatrany Prešov, na druhom mieste skončili hráči VAP Prešov a na treťom Slavia Gymnázium Kežmarov. Naši mladí šachisti sa umiestnili na 8. mieste. Máme tu ešte jeden oznám. V nedeľu 16. apríla o 16. hodine sa svitská mládež predstaví v rímskokatolíckom kostole vo Svite Veľkonočnou akadémiou, na ktorú vás srdečne všetkých pozývame. Chceme obnoviť tradíciu vo Svite. Viete, že kedysi dávno tu sme robili dosť veľké súťaže a mali odozvu na Slovensku a boli dosť hodne zastupované pod názvom Svit a podľa ročníka 87-80. Krúžok plastikových modelárov z Centra voľného času detí a mládeže vo Svite zorganizoval v sobotu súťažnú prehliadku. Je len škoda, že chlapci z Popradu a Liptovského Mikuláša, ktorí prisľúbili účasť, sa na súťaž nedostavili. Deň otvorených dverí je podujatie, ktorým sa zapájame do celoslovenskej kampane Centier voľného času Taktik. Je to týždeň aktivít Centier voľného času v Slovenskej republike. Týmto chceme poukázať na dôležitosť týchto zariadení, že sú neoddeliteľnou súčasťou sústavy škôl a školských zariadení, a že máme dôležité priority, ktoré môžeme ponúknuť verejnosti, hlavne deťom, mládeži, ale aj iným dospelým do 30 rokov. Tou prvou prioritou je kvalitné zaujímavé vzdelávanie prostredníctvom krúžkov a klubov. Potom ponúkame deťom aktívne využívanie voľného času rôznymi podujatiami, súťažami, turnajmi a tiež aktívnym využívaním voľného času počas jarných, jesenných, letných prázdnin. Ja chodím do Centra voľného času preto, lebo sú tu dobré krúžky, baví ma to a chodím na tenis a už asi a šumienky. Šumienky to je, pomáhame ľuďom, alebo chodíme na nejaké predstavenia, uskutočňujeme niečo, alebo pomáhame. Už som sa doma tak nudil, tak hľadal nové veci, tak som vyskúšal tento krúžok. Tu sme v priestoroch Centrumu voľného času v dielni plastikových modelárov, kde naša činnosť spočíva v tom, že chlapci si tu aj dievčata podotýkam, bo máme jedno dievča na krúžku, áno, kde si stavajú svoje modely buď lietadiel, tankov, automobilov alebo nejakých diorám
Je to vlastne postavené, alebo lepšie povedané, zmenšenina skutočného aeroplánu do daného meritka. Máme tu na deti od 3. triedy, od žiakov, ktorí chodia do 3. triedy až po 8. Baví ma ten krúžok a páči sa mi hlavne také lietadla, keď stávam, že treba tam dosť šmirgovať a tak. Také práce ma bavia, tak preto na ňo chodím. Vystavoval som na modeli Čaňa, čo bola súťaž, a ešte bola aj v Rimavskej Sobote, tam som mal svoje modely, hlavne tanky. Každý deň v Centre voľného času mal svoje čaro. Vo Svite bol uplynulý týždeň v znamení športových, tvorivých a iných záujmových aktivít. Deti sa vraj poriadne vybláznili. Je to také voľné, otvorené, neviazané a o to je to podľa môjho názoru aj krajšie. Prídu naozaj tí, ktorí sa o to zaujímajú, ktorí ich niečo ďobne do pleca, že aha, to by mohlo byť fajn pre mňa a budem rozmýšľať, čo budem robiť pre budúcom roku. Nechýbali ani populárne lukostrelecké ukážky, vystúpenia mnohých záujmových útvarov, jazykových, kultúrnych či technických krúžkov a vo finále predstavili svoju tvorbu stále viac obľúbení modelári. Majú svoju históriu tuto vo Svite práve a majú svoje veľké úspechy a ocenenia. Každý si to snaží urobiť tak, aby sa to podobalo čo najvernejšie danému predlohe danej. Čiže aj tie lietadlá alebo auta, keď sú zničené alebo zhrdzavelé alebo niečo na tom, tak sa snažia to tak urobiť, že je tam tá hrdza, že je to pokrivené alebo zničené, havarované a tak ďalej. Čiže to je momentálny trend v modelárstve tohoto druhu plastikového modelárstva. My sme radi, keď nám zaplňa celý školský rok, že v tých chlapcoch to stále drieme, túha poznať techniku. No a čo čaká decká v najbližšom čase? Centrum voľného času vo Svite tak láka na tábory. A táto celoslovenská aktivita sa končí, ale u nás sa nikdy nič nekončí, hoci zaujímavé útvary majú vždycky koniec ku máju. Na to ale nadväzujú hneď tábory, ktoré máme pripravené v tomto roku. 4 tábory, 2 denné, 3 pobytový pod Ľubovňanským hradom a ten 4 je športovo-skautistický, ktorý bude tiež kvázi denný tábor. Dnes máme prvé 2 tábory uzavreté, 3. a 4. turnus, čiže ten Ľubovňanský hrad a ten 4. športovo-skautistický je ešte stále otvorený. Takže do toho tábora 3. a 4. termínu sa môžu ešte stále hlásiť ľudia, pokiaľ nebudeme mať uzávierku, čiže pokiaľ nebudeme mať stav naplnený na 24 detí. Ponuka aj v nadchádzajúcom školskom roku bude v Centre voľného času vo Svite atraktívna. Pribudnú aktivity pre mladých reportérov, grafikov či kuchárov.